Pozrime sa spoločne na problematiku zatekania striech a diagnostiku porúch. Táto oblasť si vyžaduje nielen skúsenosti, ale predovšetkým systematický prístup. Prvým krokom pri identifikácii poruchy je určiť skutočný zdroj zatekania. Kladieme dôraz na čo najpresnejšiu diagnostiku, ktorú realizujeme na základe meraní a skúšok. Možno niektorí majstri vám opravu strechy určia len na základe vizuálneho dojmu alebo odhadu. To však vo väčšine prípadov nestačí a vedie k bezcielnej práci. Bez vykonania meraní a skúšok identifikujú len najviditeľnejšie poruchy, pričom ďalšie vady zostanú neriešené. Vizuálny odhad vedie k sérii čiastkových zásahov či metóde pokusov a omylov. Pre vás to znamená vynakladať opakované výdavky a venovať poruchám množstvo času. Výsledok opráv zostáva stále otázny. Z mojich dlhoročných skúseností môžem potvrdiť, že na streche väčšinou nachádzam súbežne viacero problémov. Teda málo kedy by stačilo odstrániť len jednu, najviditeľnejšiu poruchu. Práve preto kladieme dôraz na komplexnú diagnostiku, ktorá častokrát vyžaduje aj sondy. Takto komplexne už po prvom zásahu smerujeme k trvalému riešeniu opravy. Hĺbková diagnostika zatekania je preto rozhodujúcim krokom. Umožňuje už pri prvom zásahu presne lokalizovať zdroj zatekania a určiť najvhodnejší spôsob odstránenia porúch. Okrem sond sa v praxi osvedčili viaceré metódy, medzi ktorými má nezastupiteľné miesto skúška vodotesnosti. Krátkodobým zaplavením kritického miesta overíme odolnosť strešnej krytiny alebo prestupu strechy. Druhou efektívnou metódou, najmä pri asfaltových a PVC fóliách plochých striech, sú iskrové skúšky, ktoré dokážu identifikovať aj drobné mikrotrhliny v krytine. Pomocou elektrického výboja sa identifikuje miesto porušenia izolačnej vrstvy. V špecifických prípadoch, ako sú komplikované detaily pri komínoch, klimatizačných jednotkách alebo skupinách prieduchov, sa osvedčila aj metóda detekcie pomocou diagnostickej hmly. V tomto prípade sa pomocou generátora na výrobu aerosólu vháňa do prieduchu diagnostická hmla a jej únik nám pomáha presne lokalizovať netesnosti. Na základe tejto identifikácie možno potom aplikovať vhodné klampiarske či pokrývačské techniky, prípadne zrealizovať výmenu poškodených častí. V neposlednom rade, najmä pri podozrení na kondenzáciu vodných pár, využívame termovízne kamery. Tie nám umožňujú s vysokou presnosťou určiť vlhkostné mapy na stropoch a stenách, čo významne pomáha rozlišovať medzi zatekaním a kondenzáciou. Všetky tieto postupy predstavujú moderný a odborný prístup k diagnostike striech. Ich výsledkom je nielen efektívne odstránenie porúch, ale aj časová úspora a zníženie nákladov na cielené opravy. Preto vždy najprv odporúčam dôkladnú a profesionálnu diagnostiku, ktorá je základom efektívneho riešenia. Diagnostiku ponúkame aj ako samostatnú službu, v prípade, že opravu chcete odložiť na neskôr. Naším cieľom je nielen opraviť strechu, ale predovšetkým obnoviť jej spoľahlivú funkčnosť a priniesť riešenie s dlhou životnosťou. Tešíme sa na spoluprácu a veríme, že spoločným úsilím dokážeme vašej streche prinavrátiť spoľahlivosť.